Prišli sme spraviť s vami takú dohodu. Gentlemanskú. No, to znie veľce dobre. No, tak ja by som bol rád, keby ste sa mi ospravedlnili za ten incident. Toto je čo, Miňo? Takže, na zdravie. Na zdravie. To ti je teraz taký, jak by som ti to z hlavy povedal, to teraz šampanské totiž potrebuje mať také, to tie trofeje sú to. To sú normálne trofeje, my sme s Petom hrávali na vojne ten oný. Ping-pong. Ping-pong sme hrávali na vojne a za to sme získali všelijaké takéto trofeje, lebo my sme boli, jak sa hovorí, veľce dobrí. A teraz na to trošku spomíname. Dobre. Fero, môžem ťa o niečo poprosiť? Čo? Strašne túžim po fotografii s ping-pongovými veľmajstrami. Spolu s ich trofejami. No, môžeš dobre. Nás odfotiť? Odžúvaj ma, Šanko. Ale niečo ti prezradím. My sme totiž až takí veľmajstri zasa neboli. No, to mi je jasné, Miňko. Hlavne, čo sa týka kradnutia sakrálnych predmetov z kostola. Však? Dobre, ešte jednu. Na tejto ste sa neusmievali. A je to. Šaňo, ty si debil.